Keďže pracujem ako inštruktor v autoškole a vidím, že na YouTube aj na Google je dosť vyhľadávaní ohľadne toho, ako spraviť skúšky v autoškole, rozhodol som sa natočiť toto video. V tomto videu by som teda chcel zhrnúť svoje skúsenosti ako inštruktor autoškoly, to čo vidím na skúškach a poradiť vám, ako spraviť skúšky na prvý pokus alebo čo najlepšie. Čiže poprvé budeme rozprávať o testoch, ako spraviť testy, po druhé o cvičisku, po tretie o jazde, ktorá je kľúčová, a po štvrté budeme rozprávať o psychike, ktorá zohráva veľkú úlohu pri spravení alebo nespravení skúšky. Aspoň z mojich skúseností to tak vyplýva. No a po piaté, ako bonus, ešte spomeniem aj veci, čo sa týkajú o tom, či policajti nachytávajú alebo nenachytávajú, na čo si dávať pozor a podobne. Dobre, začneme hneď testami, písomnou skúškou. Podľa mňa spraviť testy je vitálne, je dôležité, je to povinná jazda, pretože ak nespravím test, nedostanem sa ďalej na kuželky a nedostanem sa ani na jazdu, a jazda je kľúčová. Prečo je jazda kľúčová? Pretože na testoch sa nič takého nedieje. Pokiaľ sa naučím, spravím, pokiaľ sa nenaučím, nespravím. Na cvičisku tiež sa moc toho nedieje, tak jak som sa naučil cvičisko, a ak si dávam pozor, tak ho spravím. Kuželky sa nehýbu, stále stoja takisto postavené, takže ma tam nemá čo prekvapiť. Ale jazda, to už je úplne iná kategória, tam sú iní účastníci cestnej premávky, tam sú iné auta, cyklisti, chodci, čiže môžu nastávať rôzne situácie nečakané, a preto je dôležité nechať si v zálohe všetky tri pokusy na jazdu. Ak nespravím testy, už mi zostanú len dve jazdy. Ak na ďalšej skúške nespravím cvičisko, už mi zostane len jedna jazda. Potom aký stres to bude na poslednej jazde napísať, spraviť cvičisko a jazdu, alebo nedaj Bože, aj test, aj cvičisko, aj jazdu. Takže vravím, čo najviac jazd, aby mi zostalo na skúške, a preto musím spraviť test na prvý pokus. Ako spraviť test na prvý pokus? Nebude sa vám to páčiť, ale učiť sa, tak jak povedal Lenin kedysi. Vy mladí už možno ani neviete, kto to bol Lenin. No, takže učiť sa. Ale začať učiť sa veľmi skoro, hneď ak začne kurz, tak už sa začínam učiť testy. Aby som mal dostatok času a spravil si všetky testy, všetky otázky. Lebo keď si to necháte na poslednú chvíľu, ako niektorí žiaci, deň pred skúškami, dva dni pred skúškami, zistíte, že ups, tých otázok je veľa, nie všetkými idú, musím si niektoré aj opakovať, a potom to tak dopadne. Takže už ak mi začne kurz, začať si robiť testy. Robíte si to v aplikácii, robíte si to cez počítač, cez internet, robte si to do kolečka, dokola. Tie otázky, ktoré vám nejdú, spravte si screenshot, alebo si ich poznačte, a vrácať sa k ním dokola, až kým ich nebudem vedieť. Keď toto začnete praktikovať, hneď ak vám začne kurz, budete mať niekoľko mesiacov na to, aby ste všetky tie otázky niekoľkokrát do kolečka prešli, a potom prídete na skúšku a jak veľký páni, spravíte test úplne v pohodičke. Keď to nebudete robiť, poznáte to zo školy, keď sa odflákne nejaký predmet, potom na skúške alebo na písomke to tak vyzerá. Je to o šťastí, čo sa mi zadarí, čo sa mi nezadarí. Tu máte síce 3 pokusy na skúške, ale vravím, jak si odpálim jednu jazdu, už si komplikujem život. Takže robiť tie testy hneď od začiatku. A doporučujem nielen robiť v aplikáciách testy, ale z knihy sa učiť, pozrieť si tú teóriu, preštudovať si teóriu. Je tam viac toho popísané ako len v testových otázkach. Sú tam obrázky, ľahšie sa mi to zapamätá. Čiže využiť všetky dostupné prostriedky k tomu, aby som tie skúšky spravil. Kľudne si pozriem aj zákon o cestnej premávke. Paragraf o paragrafe si budem čítať a uvidíte, že to lepšie pochopíte. U nás v autoškole to funguje tak, že knihu si nemusíte kupovať, dáte 10 eur zálohu, dostanete knihu, keď ju vrátite, tak dostanete peniaze naspäť. A aj napriek tomu by ste sa čudovali, koľko žiakov tú knihu si nepožičia. Pýtam sa ich na jazde, máte knihu? Nemám. A prečo? Neviem. No kto to má vedieť, hej? Keby bolo treba za ňu platiť 50 eur, no dobre, tak ešte by som to chápal, ale keď sa len požičiava za zálohu, tak využiť
a naštudovať si čo najlepšie tie testy. A potom to bude úplne brnkačka. V prvom kole sa dostanem hneď na cvičisko a jedna disciplína vybavená, hej. Keď napríklad nespravím cvičisko, testy už mám vybavené, už nemusím na ďalší krát písať test. Čiže o to lepšie. Dobre, to bolo cvičisko. Druhá disciplína, kuželky. Ešte kým začnete vôbec jazdiť na kuželky, na cvičisku kuželky, tak dostanete technickú otázočku. Není to nič tragického, je to nejakých zo 10 otázočiek, dvoma vetami stačí povedať. Už to není ako kedysi, keď my sme robili vodičák a museli sme sa učiť pomaly ako automechanici konštrukciu vozidla, diferenciál a prevodovku a neviem čo všetko možné. Teraz tam máte zo pár jednoduchých otázok. Ide len o to, aby ste vedeli, čo si v tom aute kontrolovať, napríklad prevádzkové kvapaliny, olej, chladiacu kvapalinu, aby som si nezadrel motor. Alebo veci, ktoré sa týkajú mojej bezpečnosti, aby som sa niekde nezabil, hej? Že nebudem mať dobrý tlak v pneumatikách alebo poškodené pneumatiky, alebo mi nebude fungovať bezpečnostný pás. Hej? Takže dostanete otázočku, vravím, sú to dve a štvorky, veľké medzery medzi otázkami, dvoma vetami stačí povedať. Len to nepodceniť, lebo boli prípady, že vyleteli aj na technické otázke, že nevedeli odpovedať. Proste podcenili situáciu, a však to budem vedieť, zabudol, alebo bol v strese, nespomenul si. Vykašľal sa na to, odpálil termín, niektorí aj dva dokonca, neverili by ste, ale boli prípady, že z dvoch skúšok vyletelo lážiačka, alebo viacerí aj, kvôli technickej otázke, no tak to už je potom čistá katastrofa. Keď zodpoviete technickú otázku, idete na kuželky na cvičisku jazdiť. Tam už toho bolo povedané alebo bude povedané, neviem či už máte kurz spravený alebo ešte ho len robíte. Veľa inštruktorí vás to naučia, veľa inštruktážnych videí je na nete, takže tam nebudem detaily rozoberať. Len by som chcel pripomenúť, že je tam 10 minút časový limit, treba ho dodržať. Neviem ako inde, ale u nás, aj keď 10 sekúnd prešvihnete termín, tak ten časový limit 10 minút, tak neprejdete cez skúšku. Na YouTube som pri jednom videu, ako spraviť skúšky z autoškoly, čítal, že policajti sú tolerantní a ešte vás pochvália za to, že vám to bude trvať dlhšie ako 10 minút, že ste opatrní a trpezliví, že vás pochvália a že to odtolerujú. Vravím, neviem ako inde, ja môžem rozprávať tu na za Piešťanský okres, kde pracujem, a za piešťanských policajtov sú prísni v tomto, dodržiavajú tých 10 minút časový limit, takže snažiť sa to dodržať. Na druhú stranu 10 minút je dlhá doba, predstavte si, že by vám vrtali zuby 10 minút, je to dlhá doba. A to cvičisko sa dá stihnúť aj dvakrát za tú dobu. Takže netreba sa báť, netreba sa stresovať, je tam aj dostatok času na nejaké opravy. Keď mi to nevychádza, radšej si zastavím, potiahnem auto, urobím si priestor, spravím to znova, idem na istotu. Dôležité ísť na istotu, neskúšať, či to vydá, či sa to zmestí. Ďalšia dôležitá vec je kontrolovať si všetky strany auta. Proste mám jedno zrkadlo, mám druhé zrkadlo, predok si pozerám, kam sa mi točí, či nejdem štrajchnúť nejakú kuželku. Vždycky musím mať prehľad o všetkých stranách auta. Keď cúvam do garáže, tak v jednom zrkadle musím jednu kuželku vidieť, v druhom zrkadle musím druhú kuželku vidieť. Ako náhle sa mi jedna z nich stráca, je zle, nabúram. Čiže obidve zrkadla kontrolovať plus predok. Keď neviem, pozriem, otočím hlavu, mám krk. Hlavu na krku, ktorým sa dá otáčať všetkými smermi. Mám tu zrkadlá, mám cúvacie senzory, v niektorých autách máte aj kamery. Takže v dnešnej dobe nevidím dôvod, prečo váľať kuželky na cvičisku. Len sa treba sústrediť. To, že budete v strese, to je samozrejme. Väčšina ľudí má stres, keď ich skúšajú. Není to nič neobvyklé. O tomto si ešte budeme rozprávať v tej štvrtej kapitole o psychike, ako to zvládnuť, takže k tomu sa ešte dostaneme. Čiže to je cvičisko. Zopakujem,
Není tam nič, čo by ma mohlo prekvapiť. Už keď budete na skúškach, predtým na jazdách už ste určite veľakrát robili to cvičisko, poznáte techniku, viete, na čo si máte dávať pozor. Takže nevidím dôvod, prečo tam neúspieť. No, tretia disciplína, máme jazdu. Jazda je kľúčová, ako som už spomínal. Sú tam iní účastníci cestnej premávky. Treba si dávať pozor. Môžu sa vyskytnúť situácie, ktoré nebudem čakať. Takže opatrne spomínať na všetko, čo mi hovoril inštruktor. Sledovať dopravné značky. Na to pozor. To je moja psia povinnosť sledovať dopravné značky. Ak ich nebudem sledovať, skôr či neskôr spôsobím nehodu. Ak ich nebudem sledovať na skúškach, skôr či neskôr proste mi inštruktor zabrzdí alebo spravím nejakú chybu, za ktorú ma policajt vyhodí. To, či policajti nachytávajú alebo nie, za piešťanských policajtov môžem povedať, že nie. Za tú dobu, čo chodím na skúšky, sa nám stal, alebo mne osobne, jediný prípad, aj to ešte nebol chyták. Polemizoval by som o tom, či to bol vôbec polochyták. Bola to situácia, blížili sme sa ku kruhovému objazdu, pred tým kruháčom doľava bola odbočka, ale zákaz odbočenia doľava a dvojitá plná čiara, čiže nedalo sa ísť doľava. Policajt vraví žiakovi, pôjdeme doľava, ale tak, aby to bolo v súlade so zákonom. No a chalanisko aj tak chcel odbočiť doľava, ešte mu išlo nejaké auto oproti, tak aspoň, že dal prednosť pri odbočovaní doľava proti idúcemu vozidlu. No ale zastavil si, púšťal to vozidlo a už bolo očividné, že chce odbočiť doľava. No a ten policajt zopakoval, pôjdeme doľava, ale tak, aby to bolo v súlade so zákonom. Šmigo tam doľava, aj tak išiel. Vyhodili ho. Mamička už, ešte ani skúšky neskončili, mamička sa už bola sťažovať v autoškole, že policajt ho nachytal a neviem čo. No, takže nenachytal, hej. Dvakrát ho upozornil, že niečo tam nesedí, že treba si dávať pozor na to. Aj tak tam išiel. Správne riešenie bolo vojsť na kruhový objazd, otočiť sa a potom ísť doprava. No, či ho nachytal, nenachytal, polemika, ale aj keby mu povedal, poďme doľava, moja psia povinnosť ako vodiča, či už som na skúškach, alebo či už jazdím normálne sám v premávke, je pozerať dopravné značky. A keby pozeral tie dopravné značky, tak vie, že mám tam zákaz odbočenia doľava za prvé a za druhé mám dvojitú plnú čiaru. Takže dvojité upozornenie, že nemôžem ísť doľava. Čiže čo robil? Nepozeral značky. Na čo myslel? To neviem. Bol v strese? Áno, bol v strese, ale o tom si povieme. Ešte o tom strese. Takže k tomu nachytávaniu v Piešťanoch som nezažil, že by policajti nachytávali. Rôzne historky sa šíria, áno. Vznikajú takým štýlom, no policajt mi dal zastaviť na zákaze zastavenia. No, nedal. Napríklad vám povie, že tuto mi vhodne zaparkuj. Alebo zastav vozidlo. No a bude tam zákaz zastavenia. Alebo bude tam žltá čiara. Tak ja nie som povinný, že zastaviť tuto hneď a zaraz. Nepovedal tu mi zastav. Povedal, vhodne mi zaparkuj. No a keďže ja neovládam značky, alebo nesledujem značky a zastavím hneď a zaraz, som v zákaze, som vyhodený. Ale nie kvôli tomu, že by mi policajt povedal, zastav tam, ale kvôli tomu, že som nedával pozor, čo hovorí, alebo že nepoznám značky, alebo že ich nesledujem. No a takto potom vznikajú aj historky, príde mladý pán domov a namiesto toho, aby sa priznal, že som debil a zastavil som na zákaze zastavenia alebo na žltej čiare, tak povie, že policajt mi tam kázal zastaviť. A potom sa to šíri a potom sú všelijaké fámy a ten si pridá a už to je, hej. Nevidel som za tú dobu, čo pracujem v autoškole, na skúškach, čo chodím, že by nachytali v Piešťanoch nejakého žiaka. No, ešte k tomu zastaveniu na tom zákaze. A keby mi aj povedal, že tu mi zastal, no tak zase opakujem, tretíkrát asi, moja psia povinnosť je sledovať dopravné značenie, či už zvislé, alebo vodorovné. No a keď ja mu poviem, že
ale tu to nemôžem zastaviť, lebo tu je zákaz zastavenia a on mi bude aj tak chcieť a on bude aj tak trvať na svojom, ale chcem tu zastaviť, no tak potom už musím zastaviť, lebo čo? Príkaz policajta je nadriadený dopravnému značeniu. No, čo ešte k tej jazde? Za drobnosti vás nevyhodia, hej, nejaká zabudnutá smerovka a podobne, skapatý motor. Pri tom skapatí motora ešte by som upozornil aj jednu vec, stala sa situácia viackrát. Prišli sme na križovatku na červenú, zastavila žiačka v pohode, ideme, čakali sme na zelenú, skočila zelená, išla sa pohnúť, skapal jej motor. Rýchlo štartovať, hej, teraz ešte rýchlejšie sa pohnúť, tým pádom rýchle pustenie spojky. Zase nám skapal motor, tak zase panika, rýchlo naštartovať. Druhýkrát sme naštartovali, už sme sa pekne pohýňali. No, lenže tak, jak bola zabraná do toho reštartu, tak si nevšimla, že už zase skočila červená a vyletela zo skúšky. Nie kvôli tomu, že by jej skapal motor dvakrát, ale kvôli tomu, že už si nevšimla ten semafor. Takže ak vám bude skapínať motor na križovatke, neplašiť sa a sledovať ten semafor. No, ale za také drobnosti proste vás nevyhodia. Zase vznikajú fámy. Mal som žiaka z Michaloviec, prišiel, presťahoval sa, tam nespravil trikrát skúšku, nespravil celý vodičák, tu nás začínal nový kurz. Pýtal som sa ho, prečo si nespravil vodičák, ale že celkom dobrá jazda a už keď sa vracali k autoškole, posledná odbočka, že nedal smerovku, takže ho vyhodili. Tak si hovorím, to asi ťažko, pochybujem, ale však neviem, jak to tam chodí v Michalovciach. No, mal som prvú jazdu v premávke s ním. Behom 5 minút, zle zastavenie na stopke, ďalej nedanie prednosti v jazde, neviem, tretia situácia, čo bola, proste tri situácie behom 5-7 minút, už mi bolo jasné, že asi to nebolo len za tú smerovku. No a takto vznikajú proste tie fámy. Môže byť, že za smerovku vás vyhodia, ale to už bolo predtým niekoľko vážnejších vecí a už proste ten policajt stratil trpezlivosť, tak vás vyhodí. A vy potom prídete domov a namiesto toho, aby ste sa chlapsky priznali, že nešlo mi to, alebo robil som chyby, bol som v strese, robil som chyby, tak poviete, a vyhodil ma za smerovku. No, takže takto to chodí, takto vznikajú fámy. Na čo si dávať pozor na tých jazdách? Dôležité veci, na čo sú policajti prísni, sú také, ktoré môžu spôsobiť nejakú dopravnú nehodu alebo ohroziť cyklistov, chodcov, čo sú zraniteľní účastníci premávky. Čiže daj prednosť v jazde. Stopky, poriadne zastaviť, netočiť kolesa, na výhľade zastaviť, semafóry, nelietať na oranžovú, pokiaľ nie som veľmi blízko, že nemôžem bezpečne zastaviť. No a tí cyklisti a chodci, čo sú zraniteľní účastníci premávky. Takže okolo cyklistov zoširoka pekne obchádzať, chodcom už dopredu pozerať na prechody, že či mi tam niekto vôjde, alebo mi tam nevôjde. To sú dôležité veci. Tomu policajtovi by som ešte povedal, nebrať to zbytočne vážne. Sice sedí za vami policajt a kontroluje vás, ale nie je tam preto, aby vás vyhodil, ale aby videl, že vy dokážete bezpečne samostatne jazdiť. Čiže ukázať to, čo ste sa naučili v autoškole na poslednej jazde, ak ste jazdili dobre, tak proste takto zajazdiť. Nie sú tam na to, aby vás vyhadzovali. Majú dosť roboty, nestíhajú dávať termíny. U nás v Piešťanoch 2 až 3 týždne sa čaká na skúšky, lebo opakujú niektorí z rôznych autoškôl. Nenapíšu test, zbytočne opakuje skúšku, mohol ísť niekto iný na termín. Čiže majú dosť svoje roboty a nie ešte proste vám dávať chytáky a vyhadzovať vás. Keby chceli, vyhodia každého jedného, ale nechcú, proste majú dosť svojej roboty, nestíhajú, takže to není ich úmysel, preto to tak nebrať, brať to len, že je tam proste nejaký dozor, ktorý má posúdiť, či ja viem jazdiť bezpečne a to je všetko. Keď to budem brať takto, hneď mám o trošku menší ten stres, keď to budem brať tak, že Ježišmaria, on ma vyhodí, tak zase budem nervóznejší. Takže toto sú dôležité veci.
tie, ktoré môžu spôsobiť nehodu. Dobre? No, k tej psychike, štvrtý bod programu. Častokrát vidím, že dobrí žiaci pekne jazdia, chválim ich na jazdách, prídu na skúšky, sú takí vystresovaní, že nevedia čo so sebou a robia také chyby, že som z toho úplne nešťastný a rozmýšľam, že či to je nejaký iný človek, ktorý teraz došiel na tie skúšky, alebo nie. No, čo s tým robiť? Robiť by sa dalo to, že pracujete sami na sebe, na zvládaní stresu. Rôzne techniky sú, ja neviem, dýchové cvičenia, meditačné cvičenia, osobný rozvoj. Ja osobne, keby bolo na mne, tak by som zaviedol povinne v autoškole nejaké takéto disciplíny. Lebo fakt vidím, že ten stres spôsobuje veľké problémy niektorým žiakom zbytočne. Niektorí žiaci mi prídu tak vystresovaní na tie skúšky. Napríklad jedna žiačka mi povedala, to som si zapamätal úplne doslova, citujem, že ja som taká nervózna z tých skúšok, že ja som posledné 3 dni som sa utápala v predstavách o tom, ako tie skúšky nespravím. 3 dni sa utápala v predstavách o tom, ako skúšky nespravím. No, takže toto, tento prístup, že vôbec nie, celé zle. Nevravím, že nebudete mať stres. Väčšina ľudí ho má, aj takí skúsení herci, ktorí po 10 rokoch idú na pódium, tak zo začiatku sú nervózni a potom ten stres opadne. A ja som mal stres na inštruktorských skúškach. Len je rozdiel mať stres a je rozdiel mať stres. A hneď to vysvetlím. Je rozdiel, keď mám stres a utápam sa v tých predstavách, jak tá žiačka, čiže príde mi myšlienka a ja to nespravím, ja som stresmen, ja určite zvalím kuželku a niečo sa pokazí a rozvíjam tieto myšlienky a stále točím celovečerný film, si vyrábam okolo toho. A je rozdiel mať stres, triasa ako osika proste s tým na tom volante. Ale hlava je prázdna a stíham sledovať všetko, čo mám stíhať, napríklad tie značky, križovatky, dopravné situácie. Lebo keď sa chytím tej prvej myšlienky, ktorá príde, že ja to určite nespravím, tak príde ďalšia taká istá a potom ďalšia taká istá a už mám ten celovečerný film v hlave. Hej. Verte mi, poznám to, keď som bol mladý, tak tiež som sa dokázal desiatky minút proste zamýšľať nad tým alebo vytvárať si rôzne scenáre, ako to nepôjde, ako to pokašlem a podobne. Neviem prečo, ale akože to negatívne rozmýšľanie išlo ako si samo od seba a to, aby som proste zamyslel sa pozitívne, to už bolo jak si horšie. No a tí žiaci niektorí sú presne na tom takisto, tak preto vám to chcem povedať o tom, preto vám to chcem vysvetliť, upozorniť vás na to, že keď príde tá prvá myšlienka, seknem ju, a pošlem ju do prdele. Poďakujem jej kľudne, že ahoj, že si prišla, ďakujem, ale nemám o teba záujem, choď a bude hlava prázdna. A budem sledovať tie dopravné značky. A možno príde ďalšia myšlienka, taká istá. Tak ju zase pošlem pekne do prčic, hej. A keď mi budú takto chodiť, tak ich stále budem posielať, hej. Až kým mi nepríde dobrá myšlienka a tej sa chytím. Alebo nebudem vôbec rozmýšľať a nechám prázdnu hlavu a budem sledovať. Daj prednosť viac, zákaz zastavenia, oranžová, zastavujem a budem sa sústrediť na radenie, na auto, na dopravné značky. Lebo ako náhle sa chytím tých negatívnych myšlienok, tak zapracem si hlavu tým celovečerným filmom a už nebudem mať kapacitu na to, aby som vnímal, čo sa deje okolo mňa. Poznám to, kľudne dokážem 20 km prejsť v aute a rozmýšľam o nejakých veciach a potom zrazu kúkam, že to som prešiel nejaké dediny, nejaké mesto a ani neviem, čo sa dialo na tých križovatkách. Proste už to robíte automaticky po tých rokoch a dokážete to sledovať, hej? Ale keď ste ešte začiatočník, tak proste budete robiť tie chyby. Keď hlava bude fungovať a rozmýšľať o nejakých veciach, o ktorých netreba rozmýšľať, tak nebudete stíhať riešiť situácie dopravné značky, pretože ešte to nemáte zautomatizované. Takže najskôr potrebujete chytiť prax a zautomatizovať to. Čiže
Je rozdiel, či som vystresovaný a rozmýšľam o nadhovadinami, potom robím chyby, alebo som vystresovaný, ale hlavu si zachovám čistú a sledujem to, čo mám sledovať. Rozpomeniem sa, aha, na tejto križovatke vravel inštruktor, že takto sa to rieši a takto pekne si to riešim. Čiže dávať pozor na to, na čo myslíte, veľmi to ovplyvňuje výsledok veci. Je to dôležité a treba na tom pracovať nielen kvôli autoškole, ale aj iným oblastiam vášho života, vzťahom medziľudským vzťahom a pracovným vzťahom a podobne. Čiže táto psychika je dôležitá, povedal by som, že minimálne 60%, ak nie 80% úspechu na skúškach, hociakých, je psychika. Ako náhle podľahnete negatívnemu mysleniu a ja som stresmen, ja to nedám, ja zvalím kuželku, tak už sa oberáte o možnosť riešiť situácie správne. Tak fajn, to bolo v kocke všetko, čo som chcel k tým štyrom disciplínám povedať. Zopakujem. Prvá disciplína, testy. Učiť sa. Hneď od začiatku kurzu začať študovať testy, aby som toho potom nemal veľa, lebo najväčšia chyba je nespraviť test na prvom termíne skúškovom, odpálim si jednu jazdu. A na jazde sa láme chleba, verte mi. Druhá disciplína, technickú otázku nezadedbať, dostanete ju pred cvičiskom. A na cvičisku sledovať všetko, čo mám sledovať. S tým súvisí aj ten stres, čo som hovoril, tá psychika, prázdna hlava, alebo správne myšlienky a sledovať si, aha, tam mám, kuželka sa mi blíži k autu, medzera sa mi zmenšuje, tak točím naopak, uhnem sa jej, alebo potiahnem auto naspäť. Hej? To je správne myslenie. Nie, že, ježiš, kuželka, len aby som ju nezvalil, bože, zvalil som ju, hej. Takže, to je rozdiel, zlé myslenie, dobré myslenie. Tretia disciplína, jazda, tam sa láme chleba. Nebáť sa toho policajta, že sedí za vami. Je tam len ako pozorovateľ a vraví vám kadia lísť, hej? Ale jeho jedinou úlohou je zistiť, či viete samostatne jazdiť. Predpokladám, že keď ste odjazdil celý kurz v autoškole, takže ste schopní to spraviť. Len zase, treba dávať pozor na tie veci, ktoré sú nebezpečné. Daj prednosť v jazde, stopka, semafóry, chodci, cyklisti, dobre? A zase, hlava čistá, sledovať včasné reakcie. Na začiatku na skúškach hovoria policajti, chcú od vás plynulú jazdu, bezpečnú a včasné reakcie. Včasné reakcie sú, že keď mám 300 metrov pred sebou križovatku, už si pozerám dopravnú značku, pozriem si, či som na hlavnej, či som na vedľajšej, či tam je stopka, ako budem riešiť tú križovatku. Vyrieším ju dopredu ešte, kým tam prídem a potom si ju na pána prejdem v pohodičke. Nie, že na poslednú chvíľu dofrčím na križovatku. Ježišmaria, kde som, čo som? Mám dať prednosť, nemám dať? To sú včasné reakcie. Včasná reakcia je aj to, keď vidím v diaľke, že mám prechod prechodcov, pozriem si pravý chodník, ľavý chodník, bude mi tam niekto vchádzať, nebude, mám brzdiť. A pekne dobrzďujem, plynulo, noha splynú dole, auto spomaluje, potom jemne dobrzdím. Nie, že sa dofrčím si pred prechod prechodcov, potom, že ježišmaria, niekto tu ide, dupnem na brzdu prudko, tak to nás všetkých hodí. Policajt z toho nebude nadšený. Hej? On proste takisto aj to, že či sa komfortne odvezie, alebo je to brzda, plyn a furt nejaké toto. Vy len keď prudko sa uhnete na poslednú chvíľu, to celú tú posadku hodí takto. Vy sa držíte volantu, vy ste v pohode, ale inštruktor a vzadu čo sedia, tak to ich hodí takto. Není to komfortné, hej? Aj na to môže prihľadať policajt, že či je tá jazda komfortná, alebo je to brzda, plyn a prudké reakcie, hej, prudké točenie na poslednú chvíľu, prudké brzdenie. Keď sa bude rozhodovať potom, že či vám to dať alebo nedať, aj toto môže zavážiť. Takže to je jazda. A psychika. Stres bude, o tom si nebudeme klamať. Ale je na vás, ako zvládnete ten stres, hej? Či si pustíte do hlavy tie myšlienky, ktoré odvádzajú vašu pozornosť od cesty, alebo či si proste necháte hlavu prázdnu
a pustíte si myšlienky také, stopka, prednosť v jazde, pozor cyklista, pozor chodec, to je správne myslenie. A keď to budete takto robiť, tak proste ten vodičak spravíte úplne v pohode. Nepozerajte sa na druhých, že tento spravil na tretíkrát. Vy neviete, jak k tomu pristupoval, hej, či nespravil, či dvakrát nenapísal test, alebo čo. Takisto tomu, čo hovoria proste kamaráti, a toto bolo na testoch, a toto bolo na jazde, hej, a preto ma vyhodil a podobne. Reči sa hovoria, chleba sa je. Pokiaľ ste tam neboli, nemôžete vedieť. Ale z vlastnej skúsenosti inštruktora vám poviem, že dosť fám vzniká a dosť ľudí nevie si priznať chybu, alebo aby prišli domov a boja sa, hej, že ich vyhrešia, alebo im vynadajú, že proste to mali spraviť a či sú sprostí a peniaze a neviem čo, tak radšej povedia, vyhodil ma, nachytal ma, alebo takýto chyták mi dal, hej. Takže držím vám palce. Ak vás čakajú skúšky v najbližšej dobe, pamätajte na to, čo som vám hovoril. Dajú sa skúšky spraviť úplne v pohode, len je otázka vášho prístupu. Či už k testom, či už k tomu stresu a podobne. Takže budem vám ešte raz držať palce. Ďakujem, že ste to so mnou vydržali až do konca. Môžete mi napísať nejaké komentáre, čo ste zažili na skúškach, alebo ak ste spravili potom skúšky, že či vám niečo pomohlo z toho, čo som vám povedal. Budem sa tešiť. Ahoj.